Keď sa pred holičkami spomenie Mirko Nešpor, a zda každému sa vybaví pred očami sídlisko a pomník pri kruhovom objazde. Mirko Nešpor sa narodil 28. septembra 1924 a práve pri príležitosti jeho stých narodenín bola v tabačierni Holického zámku pripravená prednáška pre žiakov holických základných škôl i strednej školy. Po hymne Slovenskej republiky a veršoch básne sa prítomným prihovoril primátor mesta Zdenko Čambal, ktorý vo svojom príhovore vyzdvihol posolstvo a hrdinské činy Mirka Nešpora. Obraz, pred ktorým sa teraz nachádzame, je oveľa väčším symbolom, než sa nám v našom každodennom živote zdá. Skutočnosť, ako sa hrdina Mirko Nešpor vo svojom živote správa, je morálnym odkazom a poučením pre nás všetkých. Narodil sa pred 100 rokmi v Skalici a od roku 1930 žil so svojou rodinou v Holíči. V najhorších rokoch druhej svetovej vojny sa zapojil do ilegálnej činnosti a počas vysokoškolskej praxe sa stal členom odboja. Študoval inžinierske staviteľstvo a pochopil, že vojna je deštrukcia a následné budovanie potrebuje mier. Od druhej polovice roku 1944 zabezpečoval spojenie medzi moravskými partizánmi a hlavným štábom partizánskeho hnutia v Banskej Bystrici. Zároveň spolupracoval s povstaleckými novinami Pravda. Chcelo to naozaj veľkú odvahu. Bol naňho vydaný za to. Zatkli ho členovia Hlinkovej gardy na vlakovej stanici v Skalici. Docent Ivan Mrva si pre prítomných žiakov pripravil prednášku, v ktorej priblížil priebeh druhej svetovej vojny. Tak ďalej, ale bol skutočne hrdina, zaslúži si aj našu úctu, pozornosť a treba o tom vedieť. Ale musíme vedieť predovšetkým o tom, ako došlo k Slovenskému národnému povstaniu a čo z toho vyplývalo, aby sme v podstate aj dnes hrdí na to, že pred 80 rokmi naši starí otcovia, v mojom prípade aj otcovia, sa chopili zbrane a chceli ubrániť Slovensko pred Nemcami. Aj keď život Mirka Nešpora bol krátky, tak sa zapísal nielen do dejín nášho mesta, ale i do dejín celého nášho národa veľkými písmenami. Mladý a nádejný študent obetoval svoj život za slobodu, keď sa so zbraňou v ruke postavil spolu s ďalšími Slovákmi nemeckým vojskám. Počas pobytu v Nízkych Tatrách ochorel a po návrate do Holíča bol na neho vydaný zatykač. Zatkli ho predstavitelia Hlinkovej gardy a v Bratislave bol niekoľko dní väznený. 17. decembra 1944 bol popravený, takže zároveň si tento rok pripomíname aj 80. výročie jeho úmrtia. Po prednáške sa všetci prítomní presunuli k soche Mirka Nešpora, kde si uctili jeho pamiatku položením vencov. Na hrdinov vojny by sa nemalo zabúdať, pretože práve títo ľudia bojovali aj za nás, za našu slobodu a verili, že na tieto ich činy nikdy nezabudneme.